In my hips. Vítam vás u tutoriálu, ako zadarmo dostať kúpený Minecraft. Takže pustíme sa do toho. Ako prvé pôjdete na stránku, ktorú vám dám do popisku do videa. Je to mega. Takže ako prvé pôjdete na toto si stiahneme, to je verzia do Minecraftu, ktorú si potom dáme. Takže dáme stiahnuť. Počkáme, kým sa nám to stiahne. Neviem, prečo mi tak nezapomáha stiahnuť. Tak, stiahne sa nám toto. Teraz pôjdeme na... Vyhľadáme si percento a potom dá percento. Otvoríme si to. Tu budete mať ako prvé Minecraft, tak to si otvoríte. Toto je... Pôjdete do verzií, tak otvoríme si toto. A jednoducho toto pretiahneme sem a dáme, že nahradiť súbor cieľov. Vy to tam nebudete mať, takže vy nebudete dávať nahradiť súbor cieľov. To je všetko, čo budeme robiť s Minecraftom. Teraz to si refreshnem, lebo som to nemal. Tak, teraz potrebujete chodziaký Minecraft, proste VRS úplne to vám je, to je nejaký. Otvoríte si ho. Tak, dáte edit profile, tu dole. Tu si napíšte, čo chcete, napríklad máte jedno. Tu si vyberete. Hneď prvé to bude. Tu budete mať Minecraft verziu Look.bo, toto neviem, čo to si QD, to vám hovoríte. Takže kliknete na to a dáte Save Profile. Tu si vyberete meno, tu si dáte meno, aké chcete. A tak budete hrať pod druhým menom a dáte Play. Tak, zapol sa nám Minecraft. Toto je VRS Minecraft. Teraz pôjdeme Alt Manager a dáme MC League Token. A toto je stránka MC Leaks. Takže, tu vám dám tiež do popisku. Počkajte. Musím ísť na celý net. Tak, teraz. Takto vy budete na tú stránku. Dáte Get MC Action Now. Kliknete na to. Teraz vám to vyhodí random. Je nejaký Minecraft. Kúpený nejaký Minecraft Origin. Vám to random vyhodí. Tak, dáte Copy All Token. Máme to skopírované teraz. Tuto si to zapnete. Tu a dáte len Ctrl-V. A dáte Remain Token. Keď vám vyhodí toto a zmení sa vám toto na to od toho, tak môžete zavrieť a ideme multiplayer a prepojíme sa na nejaký server. Aha, tak na tomto serveru on má ban. OK, tak ideme na nejaký druhý server. Tak, sme na serveru. Na tento server potrebujete ináč Origin Minecraft, vidíte tam aj máte hacky na boku, ale ja ich nepoužijem, ak chcete. No, a že to funguje, tak pripojíme sa na toto napríklad a sme tu. Hráme. Je to niečo ako single, len je to, no, proste. Minecraft Origo funguje. Nemusíte veriť, že to nefunguje. Oberte si to, choďte na nejaký server. Ja nemám aj pinu tých lepších server, mám Plexu a týchto židov. A keď by som mal, tak vám ukážem, ale nemám. Takže starím sa to. Ospravedlňujem sa predom, ale... Takže, vidíte, že to funguje. Som pekne na serveru. Potrebujete tu hacknutý Minecraft, či nehacknutý Origo Minecraft, takže... Čo je? Dúfam... OK, no, steklo mi to, lebo mám flea zapnutý. No. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, zahoďte like a odber a koment. A píšte mi, keby vám to náhodou nešlo. Skúsim preto niečo spraviť. A
Uvidíme sa u druhého tutoriálu alebo gameplayu, podľa toho, čo budem do budúcnosti natáčať. A zatiaľ, čaute, pim.